Teraz je na trhu veľký strach. Preto veľa ľudí predáva. Či Bitcoin, možno aj tie kovy ako zlato, striebro a podobne. Ale čo je podstatné, keď je na trhu veľký strach a sú znížené ceny, napríklad Bitcoin je dneska $67,000, oproti all-time high je o 47% dole, tak je tu veľká príležitosť na kúpu. Ale kupujte opatrne. To znamená, ten Bitcoin môže ešte spadnúť možno 10-20% behom najbližších mesiacov. Môže. Preto urobte to tak, že zoberte si sumu, čo tento rok chcete investovať, rozdielte si ju možno na 10 mesiacov, na 10 kusov a každý mesiac kupujte priebežne. Tým pádom kúpite možno že aj ešte nižšiu cenu. No a keď pôjde hore, tak budete kúpať trošku drahšie, ale vlastne už táto investícia, čo ste urobili z dnešného dňa, bude zisková. A tým pádom si to krásne rozložíte. Ale čo je podstatné, kupujte Bitcoin za peniaze, ktoré nepotrebujete najbližších 5 až 10 rokov. Vtedy môžete byť v kľude a nechať ho krásne vyrásť. Takže kupujte múdro a opatrne a postupne.